Práve túto nádhernú slečnu ste mohli vidieť na našej videoprojekcii. Možno ju spoznávate aj z minulého roka, pretože pred vami stojí víťazka Miss Nepočujúca Slovensko 2012 a zároveň aj prvá vicemiss Deaf World Erika Ďuricová. Ešte raz poprosím obrovský potlesk pre túto krásnu slečnu. Práve Erika získala titul prvá vicemiss Deaf World za rok 2013 na teda poslednej súťaži a tento titul dosiahla zo 48 dievčat, ktoré sa zúčastnili tejto medzinárodnej súťaže, čo je rozhodne obrovský úspech. A práve Erika nafotila krásny kalendár s názvom Queen 2014, ktorý v tejto chvíli aj ideme pokrstiť. A poprosím, aby teda medzi nás prišiel aj Peťo, ktorého by ste tiež mohli privítať potleskom. Peťo, poď tuto po mojej pravej ruke. Vítam ťa, pekný večer aj tebe. Ahoj, pekný večer všetkým. Kde vznikla prvotná myšlienka nafotiť práve takýto kalendár? Vlastne ešte počas minulej súťaže Miss v Trenčíne, kedy som mal na starosti Eriku. Pripravovali sme ju asi s celým tímom a bola iná, bola taká výnimočná, trošku zvláštna pre nás a vtedy. Tam sme ju oslovili na také prvé skúšobné nejaké fotenie a potom prišli ďalšie. Vzniklo z toho toto. Prišli ďalšie fotenia, ktoré sme mali možnosť vidieť aj na videoprojekcii a môžu si potom aj diváci prezrieť podrobne v tomto kalendári, na akých netradičných a možno aj tradičnejších miestach sa fotil tento kalendár. No, poviem len také menšie jazero, nie senecké, klasické veľké, ale trošku menšie. Na Koleniciach za plné prevádzky, kedy chodili vlaky o 4:01 v noci, prišli páni policajti. Chceli povolenie, samozrejme, ktoré sme nemali. Erika bola nahá, obliekol ju len strieborný sprej, vyčesané veľké vlasy, čo ste možno videli alebo uvidíte v kalendári. A bol z toho trošku taký menší problém, ktorý sme ale vyriešili. Našťastie sa vyriešila. My si môžeme prezrieť a aj zakúpiť takýto kalendár Queen 2014, kde si ho naši diváci tu v sále môžu kúpiť. Buď po skončení show, určite samozrejme, tu bude možnosť takáto a samozrejme tým, že sme všetci určite na Facebooku, takže Erika má oficiálnu stránku Erika Ďuricová oficiál, všetky informácie sú tam a potom sú to kadernícke salóny v Bratislave, ale menovať nebudeme. Erika Ďuricová oficiál teda na Facebooku, tak práve túto Erika Ďuricová sa nachádza, môžete ju kontaktovať, ak teda máte záujem zakúpiť si tento kalendár Queen 2014. Kam pôjdu peniaze, ktoré sa vyzbierajú za tento kalendár? Dnes sme sa s Erikou o tom bavili a povedala, že sama by možno korunky potrebovala, určite ako každý z nás, ale do posledného centu všetky peniažky chceme venovať deťom chorým na onkologické ochorenia do jednej veľmi známej organizácie. Neviem, či môže venovať. Môžeš spomenúť, áno. Veľmi nám je blízke tým, že ste videli alebo vidíte Eriku v kalendári so symbolom aniela, ktorých symbolizuje Vianoce, takže dobrý aniel určite. Práve sem pôjde výťažok a teda všetky peniažky, ktoré sa získajú prostredníctvom kúpy tohto kalendára a v tejto chvíli by sme mali popriať kalendáru len to najlepšie a pokrstiť ho, aby sa mu darilo a aby sa predalo čo najviac výtlačkov, tak v tejto chvíli to už nechávam na teba a ešte na jednej osobe však. Ja by som chcel srdečne privítať pána primátora Žiliny. Sme poctení, že práve on. Možno trošku symbolicky, popraškom zlatého dažďa, nič lepšie nás nenapadlo, nič originálnejšie, takže asi tak. Ideme v tejto chvíli krstiť, ale ešte predtým, ako teda zosypeme tento zlatý dážď, tak poprosím primátora o pár slov a čo by poprial tomuto kalendáru do budúcna. Tak ja chcem predovšetkým Erike zablahoželať k tomu naozaj úžasnému úspechu, ktorý dosiahla v minulom roku. Kalendár samozrejme a všetkým jeho majiteľom prajem, aby sa im páčil, aby sa dobre predával a naozaj by prostriedky z neho išli tam, kam majú ísť. Takže ešte raz veľmi pekne ďakujem aj vôbec za počtu a to, že môže dnes tento kalendár pokrstiť. Želáme nielen kalendáru, aj Erike len to najlepšie.
Ja by som rád ešte poďakoval všetkým zainteresovaným, zúčastneným, sponzorom, nebudeme dlhý ani otravní. Určite z celého srdca a najúprimnejšie Erikyným rodičom, ktorí tam sedia, potom Erikynému priateľovi, ktorý nám musel veľakrát požičiavať, aj keď možno nechcel, ale tak to je obeta za to, čo tu máme dneska. Ďakujem. Miliónkrát. Len to najlepšie želáme kalendáru Queen 2014. Teraz bude už aj Erika zlatou víťazkou minulého ročníka Miss Nepočujúca Slovensko. Nech sa páči, šarmantné dámy a milí páni, tento kalendár si môžete zakúpiť po ukončení Miss Nepočujúca Slovensko 2013. Ako ste mohli počuť, tak peniaze idú skutočne na dobrú vec. A teraz možno aj do tohto zlatého dažďa pozveme Sebastiana. Predstavte si, našiel sa a tentokrát nám už konečne zaspieva. Tak vám želám príjemný